Už ste sa niekedy zamýšľali, ako vyzerá raj? Casey Hamlin, SK. No, práve vám to ukážem. Toto je Bahia de Los Angeles, skrytý poklad na pobreží Baja California. Cesta sem je už sama o sebe dobrodružstvo. Ste to vy a cestá kilometre púšte, ako by ste išli na koniec sveta, ale v dobrom zmysle. Žiadne luxusné rezorty, žiadne davy, len nekonečná púšť a záliv, ktorý sa objaví z ničoho nič ako oáza. Tu sú jediné zvuky, ktoré budete počuť, šepot vln, spev vtákov a ticho, ktoré upokojuje dušu. Je to skutočné útočisko pre tých, ktorí hľadajú pokoj. Zabudnite na mobilný telefón. Signál môže byť slabý, ale budete sa cítiť prepojenejší s prírodou ako kedykoľvek predtým. Je to, ako by vám život dával digitálny detox, viete? Skutočný luxus tu je stan na piesku, hviezdna obloha a vaša vlastná súkromná pláž. Je to, ako by ste mali kúsok raja len pre seba. Čas tu plynie pomalšie. Slnko diktuje rytmus dňa. Prebuďte sa so slnkom, objavujte a relaxujte, kým sa obloha nezafarbí do zlatých a fialových odtieňov. Je to pohľad, za ktorý sme vďační, že žijeme. Žiadny zhon, žiadne plány, len si užívajte slobodu na jednom z najkrajších miest na Zemi. Je to čistá príroda, v rytme života. Bahia de Los Angeles je pripomienkou toho, ako by svet mohol vyzerať, keby sme ho nechali nedotknutý. Záliv je posiatý skalnatými ostrovmi a obklopený impozantnými púštnymi horami. Je rozsiahly, ale príjemný. Cítite sa malý pred takou veľkosťou, ale zároveň ako doma. Je to jedinečný pocit. Toto je skrytý klenot, ktorý čaká na tých, ktorí sú pripravení na dobrodružstvo. Tu sa stretávajú dva svety. Púšť Baja California a tyrkysové vody Kalifornského zálivu, známejšieho ako Cortézovo more. Obrovské kaktusy, slnkom spálené kopce a drsný terén sa stretávajú s kryštáľovo čistou vodou, ktorá ťa láka skočiť do nej. Ten kontrast je úžasný. V jednej chvíli si medzi kaktusmi a v ďalšej sa cítiš ako v raji, pri mori. Je to ako keď sa hora stretne s plážou, len oveľa exotickejšie. Hranica medzi púšťou a morom je čarovná. Teplo púšte sa mieša s osviežujúcim morským vánkom. Keď kráčaš po pláži, vidíš púštne hory na jednej strane a jemné vlny na druhej. Piesok je mäkký a voda je taká priezračná, že môžeš vidieť celý podmorský svet. Je to ako pláž na nečakanom mieste, ale s oveľa viacej morského života. Nie je to len pláž, je to miesto, kde sa dva rôzne svety stretávajú a ožívajú. Svetlo mení krajinu, zlatý východ slnka, sitomodré poludnie a farebné odtiene západu slnka. Každý deň sa obloha sfarbí do červena a to svetlo sa odráža v pokojných vodách zálivu. Tento pohľad ťa nikdy neomrzí. A to je krása zálivu Los Angeles. Miesto, kde sa púšť a more stretávajú a stávajú sa jedným. Vedeli ste, že Jacques Cousteau nazval Cortézovo more svetovým akváriom? Bahia de Los Angeles je najžiarivejší drahokam tohto akvária. Táto zátoka je špeciálnym útočiskom pre morský život. Tu nežné obry mora, žraloky veľrybie, pokojne plávajú. Plávanie s nimi je nezabudnutelný zážitok na celý život. Krdle delfínov prechádzajú popri kajakoch a člnoch, takmer ako na pretekoch. Ich radosť nás baví, ako by to boli nezbedné deti. Morské korytnačky sa vynárajú, aby sa nadýchli vzduchu. A morské levy odpočívajú na skalnatých ostrovoch. Koralové útesy sú plné farebných rýb, vytvárajúc svoj vlastný podmorský svet. Tu nie sú žiadne sklenené steny, ako v akváriu. Existujeme len my a čistá, nedotknutá príroda. Lokálny ekosystém je naozaj bohatý. Plankton je potrava pre malé ryby a malé ryby sú potrava pre veľké. Potravinový reťazec je dokonale organizovaný a funguje presne ako hodinky. Prírodné bohatstvá, ktoré Cousteau videl v minulosti, zostali tu nezmenené. Čas strávený na vode nám umožňuje pochopiť zložitosť a krásu prírody. Je to ako hodina v prírode. Som si istý, že vás toto živé a bohaté more hlboko dojme.
Bahia de Los Angeles je miesto, kde sa pod povrchom vody skrýva mnoho zázrakov. Je to ako dobre strážený tajný poklad. Je to nedotknuté, čisté a nezabudnutelné miesto. Skutočný klenot koruny. Je to najkrajšie akvárium na svete, bez sklenených stien. Ostrovy v tomto zálive sú ako umelecké diela. Divoké a nedotknuté, ako by sa ich čas nikdy nedotkol. Ostrov Ángel de la Guarda chráni záliv, takže voda je tu vždy pokojná a kryštáľovo čistá. Pri pohľade z hora tieto ostrovy vyzerajú ako kamienky, po ktorých môžete skákať na obrovskom modrom plátne. Samotné pobrežie so svojimi tyrkysovými zátokami a hlbokými kanálmi je ako umelecké dielo, ktoré vytvorila príroda. Keď vyjde slnko, táto krajina ožije. Vrcholy hôr sa zafarbia do zlata a voda sa trblieta v odtieňoch ružovej a oranžovej. Pri západe slnka obloha exploduje živými farbami a záliv odráža túto magickú krásu. Ostrovy vrhajú dlhé tiene, čo celej krajine dodáva nádych drámy a hĺbky. Stojac na pláži si môžete každý deň užívať fantastický spektakel svetla a farieb. Je to miesto, kde čas plynie pomaly, takmer ako meditácia, čo vám umožňuje pocítiť jednoduchú krásu sveta. Tu sa každý deň začína a končí prekvapením. Bahia de Los Angeles je ako živý obraz prírody. Záliv Anielov nie je jedno z tých luxusných letovísk, ktoré nájdete všade. Je to skrytý poklad, ktorý čaká, kým ho objaví viac ľudí. Tu nenájdete obrovské hotely ani davy turistov, len kilometre pustých pláží a veľa ticha. Je to, ako keby ste mali svoju súkromnú pláž v srdci Mexika, obklopenú horami a púšťou. Môžete sa prechádzať hodiny a nevidieť ani živú dušu. To vie, možno dokonca nájdete aj svoju tajnú zátoku. Ubytovanie je tu tiež jednoduchšie. Môžete bývať v rodinnom moteli, malej chatke, alebo dokonca kempovať na pláži. Je to ako stará rybárska dedinka, ale s tým živým mexickým šmrncom. Kempovanie je tu niečo naozaj špeciálne. Zaspíte pri zvuku vln a zobudíte sa pri východe slnka. Je to skutočný návrat k prírode, skutočný luxus. Tu nie sú sofistikované služby, ale samotný zážitok. Čas tu plynie pomalšie. Je to miesto pokoja a ticha, kde žijete v rytme prírody. Ako hovoríme, ponáhľanie je nepriateľom dokonalosti. A tu je mier kráľom. Žiadne turistické pasce, len autentickosť a čisté momenty. Namiesto kupovania generických suvenírov, tu nájdete čerstvé ryby, práve vytiahnuté z mora. Dlhá cesta sem pomohla udržať toto miesto nedotknuté a málo navštevované. Je to ako lezenie nahoru. Samotná cesta je dobrodružstvo. Pre tých, ktorí sa vydajú na túto cestu, je odmenou nedotknutý raj. Hodnota tohto miesta spočíva v nádherných západoch slnka, hviezdnych nociach a majestátnom tichu. Je to ako živý a inšpiratívny obraz. Záliv Anielov si zachoval svoju dušu. Zostáva jednoduchý, prístupný a autentický. Napokon, nie je to skutočný zmysel cestovania? Bahia de Los Angeles je naozajstné prírodné ihrisko. Tu si každý dobrodruh nájde to svoje. Môžete sa plaviť na kajaku po pokojných vodách, objavovať skryté zátoky a dokonca vidieť morské levy zblízka. Je to ako pozerať National Geographic, len naživo. A rybárčenie je tu úžasné. Môžete chytať ryby z pláže alebo z kajaku a potom si pripraviť večeru na ohni, priamo na piesku. Je to zážitok z mora na stôl. A ryba je vždy čerstvá. Ponorte sa do kryštálovo čistej vody a objavte farebné koralové útesy. Môžete dokonca nájsť aj morské korytnačky. Podmorský svet je jednoducho úžasný. Všetky aktivity tu sú spojené s prírodou. Sú jednoduché, autentické a nezabudnutelné. Je to ako stráviť deň na vidieku, ale s čerstvým morským vánkom. Keď padne noc, začína sa skutočné predstavenie. Tu nie je žiadne svetelné znečistenie, takže hviezdy naozaj žiaria. Mliečna dráha sa rozprestiera nad vami a padajúce hviezdy krížia oblohu. Je to magická nočná obloha a to je niečo naozaj výnimočné.
Posaďte sa okolo ohňa na pláži a pozorujte vesmír. Budete sa cítiť malý, ale spojený so všetkým. Je to moment pokoja. Je to ako jedno z tých útočísk v prírode. Čas tu plynie pomalšie. Slnko, more, hviezdy a ticho. Dobrodružstvá tu nie sú len zábava. Sú to jednoducho zážitky. Užite si prírodu celým srdcom. Každý okamih vám pripomenie krásu prírody. To je čaro Bahia de Los Angeles. Tu je príroda vaša. Preskúmajte ju po svojom. Bahia de Los Angeles, priamo v srdci Dolnej Kalifornie, je miestom pokoja, nedotknutej prírody a pohostinnosti. Je to pravá rybárska dedinka s malými obchodíkmi, rodinnými reštauráciami a jednoduchým múzeom. Ako by ste sa vrátili v čase do nejakej našej dedinky, ale pri mori. Tu nenájdete veľké obchodné domy ani reštaurácie rýchleho občerstvenia. Len teplé slnko a chvíle pokoja a ticha. Ako by sa zastavil čas, dávajúc vám príležitosť jednoducho byť. Miestne jedlo je jednoduché a neuveriteľne čerstvé. Rybie tacos, ceviče a čerstvá ryba dňa sú hlavné jedlá. Všetko je pripravené s láskou a jednoduchosťou, presne tak, ako to máme radi v našej kuchyni, ceniac si čerstvé suroviny. Vychutnajte si jedlo s výhľadom na záliv a ochutnajte pravé chute Dolnej Kalifornie. Je to ako mať nedeľnú grilovačku, ale s dýchberúcou scenériou. Ale toto miesto nie je len o prírodnej kráse. Tu môžete nájsť vnútorný pokoj. Nechajte za sebou všetko, čo nie je dôležité a užívajte si jednoduché veci. Sledujte východ slnka, plávajte, podelte sa o jedlo s priateľmi a pozorujte hviezdy na nočnej oblohe. Je to ako letná noc na dedine, ale s rozľahlosťou oceánu. Rozľahlosť púšte a mora vám dá novú perspektívu. Vaše starosti sa budú zdať malé ako zrnka piesku. Bahia de Los Angeles je srdcom Dolnej Kalifornie. Je to miesto, kde vládne sloboda, inšpirácia a pokoj. Toto miesto vás bude volať, inšpirovať a transformovať. Niekedy tie najťažšie dostupné miesta skrývajú najväčšie poklady. Ako sa hovorí, kto hľadá, nájde. Tu je pravá príroda, najväčší luxus.